V roku 2012 v Spojených štátoch vypukla epidémia. Nová droga sa rozšírila po Amerike, ktorá robila z ľudí krvilačné zvery. Po amerických městech se potácejí lidské trosky, připomínající zombie poté, co si do žíly píchli právě tuhle drogu. Po použití drogy užívateľ sa dostane na krátku dobu do eufórie, ale hneď sa spustia vedľajšie efekty ako paranoja, vysoká teplota, halucinácie a agresia. Agresia na takej úrovni, že to vyzeralo ako začiatok zombie apokalypsy a obeť v tomto príbehu utrpela zranenia, z ktorých sa nebolo možné zotaviť. Volám sa František Uličný, tvorím herný a informatívny obsah, daj odber, ak chceš vidieť viac. A v tomto videu sa pozrieme na Bad Salts, drogu, ktorá z teba spraví zombika. Bol teplý a slnečný deň v Miami. 65-ročný bezdomovec Ronald Popo ležal pod mostom MacArthur Causeway v tieni, aby sa schoval pred horúcim slnkom. Tesne pred 2 hodinou po obede ho stretol 31-ročný Rudy Eugene. Rudy nemal na sebe žiadne oblečenie, bol úplne nahý a začal kričať po Ronaldovi, že mu ukradol Bibliu. Predtým ako vôbec mohol Ronald zareagovať, Rudy sa na neho hodil a začal na neho útočiť. Rudy sa narodil v roku 1981 a bol haitského pôvodu kvôli jeho rodičom, ktorí imigrovali do Spojených štátov. Jeho rodičia sa rozviedli pár mesiacov po tom, čo sa narodil a nikdy nebol v kontakte so svojím otcom, ktorý zomrel, keď mal 6 rokov. Nebol z bohatej rodiny, často spomínal, ako niekedy jeho mama nemohla kúpiť cukor, aby si mohli osladiť čaj. Ako dieťa navštevoval evanjelický kostol Bethel v Miami so svojou rodinou. Keď mal 8 rokov, dostal od svojej mamy Bibliu, pretože verila, že je dostatočne veľký na to, aby pochopil jej význam. Mama mu povedala: toto je tvoj život, čokoľvek, čo budeš chcieť vedieť o živote, nájdeš to tu. Ako mladý chlapec mal veľký apetit, mal talent na maľovanie rodinných portrétov a rád spieval pesničku Yes, Jesus Loves Me. Rudy neskôr nastúpil na strednú školu North Beach v Miami a prestal chodiť do kostola. Stále ale čítal Bibliu a mal jednu jedinú tradíciu, ktorú nikdy neporušil. Každú noc si kľakol na kolena a začal sa modliť. Na strednej škole miloval americký futbal, hral obranu v strede. Často sa hral s bratmi tak, že kopírovali wrestlingové chvaty, ktoré videli v televízii. Rudy hádzal svojich bratov na posteľ a potom sa tváril, že mu dali knockout, aby sa cítili dobre. Ale jeho život sa otočil, keď mal 14 rokov, keď mu jeho mama povedala, že jej manžel, Melimon Charles, muž, ktorého volal otcom od svojich 2 rokov, nie jeho biologický otec a že otec, ktorého nikdy nepoznal, je mŕtvy. Rudy bol zo začiatku nahnevaný, ale podľa Charlesa časom akceptoval pravdu a všetko sa zdalo byť v poriadku. Ale tu sa začali objavovať prvé problémy. Keď mal Rudy 16 rokov, bol zatknutý za ublíženie na zdraví. Obvinenia boli stiahnuté, ale neskôr sa znova dostal do problémov od pašovania až po prechovávanie marihuany. Bol zatknutý 7 krát za 5 rokov a posledný krát to bolo v roku 2009. Po tom, čo zmaturoval, jeho mama chcela, aby pracoval v zdravotníctve. Často za ním chodila, aby išiel na výšku, alebo na učňovku, alebo len aby sa jednoducho niečo naučil. Ale tieto konverzácie končili hádkou. Rudy bol tulák a nikdy sa v živote neusadil. Veľakrát býval sám a vždy sa vrátil k mame, ktorá ho vždy chcela von z domu. Pracoval ako operátor vysokozdvižného vozíka, pracoval aj v McDonalde a dokonca pripravoval auta v autopredajni. Veľakrát vravel, že by sa rád stal podnikateľom a chcel si otvoriť svoju vlastnú autoumývareň. V roku 2004 Rudy mal ďalšiu hádku so svojou mamou, ale tentokrát sa to vyhrotilo. Rudy sa počas hádky začal potiť, strčil svoju mamu von z kuchyne, rozbil stôl a povedal: priložím ti zbraň k hlave a zabijem ťa. Keď prišla polícia, zobrel ruky v päsť a vyhražal sa policajtom. Keď jeden z policajtov vybral taser, Rudy zareagoval na to slovami: čo spravíš? Použij to na mňa, dokopem ťa. Dôstojník tak vystrelil zo svojho tasera na Rudyho, ale nestačilo to. Až po 3 výstreloch z taseru Rudy padol na zem. Keď Rudyho viezli na policajnú stanicu, tak povedal: dôstojník, ospravedlňujem sa vám. Nemal som sa tak chovať. Moja mama ma rozčuluje, pretože mi hovorí, že som bandrák.
Obvinenie z ublíženia na zdraví bolo stiahnuté, ale Rudy sa priznal ku kladeniu odporu pri zatýkaní a bol odsúdený na podmienečný trest. 6 týždňov pred jeho 24 narodeninami sa oženil s Jenny Dunctanovou, ktorú stretol, keď ešte chodil na strednú. Rozvedli sa po 18 mesiacoch, Jenny tvrdila, že bol násilník. V roku 2007 stretol Ricky Crossovu, keď stali vedľa seba na semafore. Pozreli sa na seba a Rudy na ňu zatrúbil. Očarená jeho vzhľadom, Ricky mu dala jej telefónne číslo a takto začal ich 5-ročný vzťah. Ricky ho popisovala ako zlatého a milého chlapa, niekoho, s kým chce byť navždy a že si získal jej srdce. Často chodili do kina, na motokári a čítali spolu Bibliu. 25. mája 2012 Rudy večer navštívil svojho kamaráta Christiana, ktorý ale nebol doma. Otvoril mu jeho brat, ktorý povedal, že Rudy nevyzeral byť v poriadku a že sa chcel porozprávať s Christianom, ale nepovedal presne o čom. Tak odišiel domov. A ďalší deň bol jeho osudný. 26. mája 2012 Rudy vstal o 5 ráno a začal sa hrabať v skrini, ako keby niečo hľadal. Všade bolo rozhádzané oblečenie. Dal Ricky pusu na pery a s Bibliou v ruke odišiel z domu. Prešlo pár hodín a Ricky sa začala bať. Bolo to nezvyčajné pre Rudyho neozvať sa jej. Niekoľkokrát sa mu snažila dovolať, ale nepodarilo sa jej to. Rudy cestoval autom na Urban Beach Week, čo je hip-hopový festival, ktorý sa uskutočňuje cez víkend po americkom sviatku Memorial Day. Rudy nelegálne zaparkoval svoj Chevy Caprice, ktorý mal prezývku Fialová príšera, pár kilometrov pred festivalom a nedokázal auto znova naštartovať. Keď otvoril kapotu, z auta sa začalo dymiť. Po pol hodine sa rozhodol ísť pešo. Keď bolo jeho auto odtiahnuté, našli v ňom Bibliu a 5 prázdnych fľaš vody. Bolo 32 stupňov a Rudy sa vybral v priamom slnku cez MacArthur Causeway smerom na festival. Počas tejto 5-kilometrovej cesty sa začal vyzliekať a skončil úplne nahý. Okolo Rudyho prešiel cyklista a toho otočilo na Ronalda Popa a zaútočil na neho. Po 2 minútach udierania Rudy ho hodil na chodník, stiahol mu nohavice a ďalej na neho útočil. Po 5 minútach ho potiahol ďalej, vyzliekol ho úplne do naha a začal mu hrísť tvár. O ďalšie 3 minúty cyklista pomaly prešiel okolo nich, neskôr auto zastavilo pri nich a potom pokračovalo ďalej. Po 15 minútach ďalší cyklista tlačil po ceste svoj bicykel a o ďalšiu minútu ďalší cyklista prešiel. Nikto nezastavil, aby pomohol Ronaldovi. Po 18 minútach od začiatku útoku policajné auto prišlo v protismere. Dôstojník José Ramirez vystúpil z auta, kráčal k obom mužom, v šoku z toho, čo videl, spravil krok dozadu, vytiahol svoju zbraň a povedal Rudymu, nech odstúpi od muža. Rudy ho ignoroval a po niekoľkých varovaniach dôstojník Ramirez vystrelil z jeho zbrane. Rudy sa na neho pozrel, zavrčal na neho a ďalej jedol Ronaldovú tvár. Dôstojník Ramirez vystrelil ešte 4 krát, aby zastavil Rudyho. Rudy na tieto zranenia podľahol. Na miesto prišli záchranné zložky. Zistili, že Ronald bol celý čas pri vedomí a tak ho zobrali do nemocnice, kde ho hospitalizovali. Ronald sa narodil v roku 1947 v Brooklyne v New Yorku. Ako mladý chodil na prestížnu Stuyvesant strednú školu v Manhattane, kde podľa ich záznamov mal nadpriemerné IQ 129. Bol členom latinského klubu, čo je liga študentov, ktorá sa snaží vylepšiť a začleniť svoje vedomosti o starovekom Ríme. Začal chodiť na univerzitu City College v New Yorku, z ktorej odišiel v 66. Stal sa bezdomovcom v 76. Do roku 2012 bol 40 rokov bezdomovcom. Moc sa o ňom nevedelo počas týchto rokov. Jeho rodina vrátane jeho dcery si mysleli, že si vzal život, až dokým správy o tomto útoku sa dostali do celého sveta. Pitva Rudyho tela odhalila, že sa nenašlo žiadne ľudské mäso v jeho žalúdku, ale našli niekoľko nestravených tabletiek, ktoré nedokázali identifikovať a tu sa špekulovalo, že Rudy bol pod vplyvom novej dizajnerskej drogy Bath Salts. Nejedná sa o obyčajnú soľ do kúpele, ale o syntetickú drogu, ktorá má podobné chemické zloženie ako katinón, ktorý sa nachádza v katej jedlej. Názov Bath Salts vznikol kvôli tomu, že tieto drogy sa často predávali maskované ako bežné produkty, ako soľ do kúpele, potrava pre rastliny alebo čistiace prostriedky, aby sa vyhli právnym obmedzeniam. Tým pádom sa bežne predávali v Amerike v menších obchodoch alebo na benzínkach a dali sa zohnať ľahšie ako cigarety alebo alkohol. Táto droga sa dala šňupať, vstreknúť, prehltnúť alebo vdýchnuť. A kvôli jej dostupnosti v Amerike vypukla epidémia. There is a dangerous substance with an innocent sounding name.
Bath salts. Police departments around this country are confronting a surge of people abusing the synthetic drug with horrifying consequences. Nude with no fear at the corner of Zhang and Oakenwald, he slid arms first into the open sunroof of this woman's car. V tej dobe mal v zombie žáner veľký naraz v popularite. Walking Dead akurát začínalo 3. sériu a Call of Duty Zombies naberalo na popularite. Po tomto Miami incidente ľudia sa pripravovali na apokalypsu. Počet hovorov na otravenie pomocou bath salts vstúpol z 304 v roku 2010 na 6138 v roku 2011. Preto v júli 2012 Kongres USA prijal zákon o prevencii zneužívania syntetických drog, ktorý trvalo zakázal niekoľko kategórií syntetických drog, vrátane katinonov používaných v bath salts. A tak počet hovorov o otrávení pomocou bath salts padol na 522 do roku 2015. Po útoku Ronald bol hospitalizovaný v Jackson Memorial Hospital a bol v kritickom stave. Okolo 75 až 80% jeho tváre nad bradou bola zničená a jeho ľavé oko bolo vypichnuté. I'm very pleased to say that Mr. Popo is doing very well today. I just left his room. He's pleased to report to all of you that he's feeling well. He's eating. He's walking around with physical therapy. He's talking with us. Before I left the room today, he asked me if I'd be watching the game tonight, and he told me, "Go Heat." Prešiel niekoľko operácií na rekonštrukciu tvare, ale bohužiaľ ostal permanentne znetvorený a slepý. Aby sa zaplatili náklady, bol založený fond, ktorý vyzbieral viac ako $100,000. Ronald poďakoval polícii za to, že mu zachránili život. Po rehabilitácii nabral 23 kg, naučil sa ešte raz obliekať, jesť, sprchovať a holiť. Dostal povolenie ostať v nemocnici na dobu neurčitú. Joey, thanks for contributing and helping out. People in my predicament need to be helped out, and I'm sure there's other people also that have the same type of predicament. I thank the outpouring of people in the community. I will always be grateful for that.